Too late, Sonic! I am now forklift certified! Dobre. Ideme to otvoriť. Fú. Toto bude dlhé. Dobre, no. Skúsim to tak otvoriť. No. Dobre, no. Nečakal som, že to bude takéto dobré. No a ako, že sa mi to vôbec podarilo zohnať. Neviem, či sa vôbec tieto ešte vyrábajú, ako. Ale podľa mňa Frontiers akože nie je najnovšia hra, ale zase nie je ani najstaršia. Dokonca to mám aj po japonsky. No ale ako mám toto otvoriť, lebo ja to aj nevidím. Dobre, počkať, možno nevidíte. Lebo ono sa to tak horšie natáča. A ešte tu je paska. Dobre, môže započať. Opening. No. Toto musím tak sformovať toto, no. Ako vidíte, je to utrpenie. No, toto bude... Je to tam. Sonic vypadá trošku tak divne, ale stále to stojí za to. Proste pozrite, ako to vypadá. Aura stojí. Dobre. Musím si kúpiť takú poličku na toto, lebo ja neviem, kde to mám dať. Tak. Môžeme. Uvidíme sa nového videa alebo šorte. Tak. Čau, čau.